1. decembrový deň je už od roku 1988 venovaný boju proti zákernej a nevyliečiteľnej chorobe AIDS. Tento deň bol vyhlásený Svetovou zdravotníckou organizáciou a jeho symbolom je červená stužka Solidarity. Vírus ľudskej imunodeficiencie patrí medzi tzv. Retrovírusy a šíri sa pohlavným stykom, krvnou transfúziou a prenosom z matky na dieťa. Je potrebné povedať, že ak sa človek infikuje týmto vírusom HIV, tak tá infekcia je doživotná. Vírus ničí taký špecifický druh lymfocytov, špecifický druh bielých krviniek, ktoré sa nazývajú lymfocyty a sú tzv. Pomocné alebo CD4 lymfocyty. A tie lymfocyty my potrebujeme na to, aby sme sa vedeli brániť voči bežným infekciám, ktoré sa nachádzajú v našom okolí. Ak ich počet poklesne pod určitú hladinu, tak potom dôjde k tomu, že tá imunita nie je dostatočná a človek ochorie na v podstate ochorenie vírusom alebo aj vznikne nejaký nádor, ktorý by inak u zdravého človeka, ktorý má normálnu imunitu, nevznikol. Pri tejto príležitosti si študenti Lekárskej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach pripravili na internátoch Medická množstvo aktivít. Dôležité podľa nás je informovať najmä mladých ľudí o tom, aká je prevencia. Na záver o 6. budeme mať sviečkový pochod, ktorý sa robí každoročne. Je to vlastne na pamiatku tým, ktorí vlastne podľahli tomuto ochoreniu a tiež ako prejav solidarity voči tým, ktorí im stále trpia. Študenti sa oboznámili s informáciami nielen o AIDS, ale aj o iných pohlavných chorobách a ako sa proti ním chrániť. On musí svojemu sexuálnemu partnerovi pred sexuálnym kontaktom povedať, že je HIV pozitívny. Okrem prevencie netreba zabúdať ani na pacientov infikovaných HIV a podporiť ich.